Dala som dokopy, že som hrdá na náš tým, že sme sa v podstate dali dokopy po tej prvej neúplne podarenej polke. Škoda, že sme to nedotiahli do toho úspešného konca, ale musíme sa z toho poučiť a v stredu nás zase čaká ďalší zápas a v nedeľu takisto Slovenská extraliga, takže toľko. Jedna vec hrdá, naozaj skvelý zápas, perfektná bojovnosť, veľmi to mrzí, že takto málo chýbalo k tomu víťazstvu v Európskom pohári. Určite áno, myslím, že v tej druhej polke sme zistili, čo nám robilo problém v tej prvej polovici, zvýšili sme intenzitu, boli sme viac fyzikálnejšie, takže no a zase nám ušli tých 10 minút, kebyže sa tam hneď chytíme od začiatku, tak úplne je to iný zápas podľa mňa. Potom sme to už doháňali a myslím, že naozaj tých posledných pár minút nám chýbalo na to, aby sme ten zápas dokázali vyhrať. Toto vám musí dodať borovské sebavedomie, pretože naozaj s gréckym vicemajstrom ste dokázali hrať vyrovnanú partiu. Určite áno. A myslím si, že ten Mechelen, čo príde o týždeň, hrali zase s týmito vyrovnanú partiu, takže tešíme sa na ďalší zápas potom ďalší. Výrazný posun od Bešiktašu. Áno, myslím, dobre, samozrejme majú inú kvalitu ako ten Bešiktaš, on bol, myslím, že kvalitatívne o troška inde, ale zase my sme robili menej chýb, zase sa niečo zlepšilo, takže určite je to posun. Určite, ako ste povedali, mrzí nás ten prvý polčas, ale v druhom polčase sme dokázali, kto sme naozaj, aký sme tým a že sa nevzdávame, či je to na domácom alebo vonkajšom zápase. Vďaka čomu ste sa dokázali dotiahnuť na súperky? Zistili ste, že čo treba robiť? Myslím si, že sme premenili tie strely, ktoré nám chýbali v tom prvom polčase a vlastne ako náhle sme sa chytili v obrane, tak sme v útoku priniesli veľkú energiu a zdieľali sme spolu loptu a prijali sme to jedna druhej a preto to fungovalo. 5-krát ste dokázali vyrovnať, ale ani raz sa to nezlomilo do toho vedenia. Chýbal ten krôčik? Ako ste povedali, chýbal ten krôčik a môžeme sa z tohto len poučiť, aby sa nám to v ďalšom zápase už nestalo. Toto krátke porovnanie to s tým predchádzajúcim zápasom v Istanbule, kvalita supera bolo trošku niekde inde. Áno, kvalita bola úplne niekde inde, ale taktiež tento super bol veľmi kvalitný a siahli sme si, myslím, že na dno svojich síl a každá sme odozdali na tom ihrisku maximum. Jonesovu sa vám darilo eliminovať v prvom poločase, to bolo vidieť potom aj možno na tom skóre a potom sa ale zase rozbehla. Čiže je tá naozaj neudržateľná ako strelkyňa? Bola to naozaj rozdielová hračka, sústredili sme sa na ňu, ale potom, ako náhle začali byť vlastne ohrozujúcejšie aj ostatné, tak tá naša pozornosť sa musela vlastne rozdeliť a ona dostala ten priestor, ktorý využila. Tak samozrejme, trošku sa nám zúžila tá rotácia a nebolo to také jednoduché to doplniť, ale myslím si, že každá jedna, ktorá vstúpila na to ihrisko, zastúpila každú jednu. A to bolo pre ten tým dôležité, škoda toho záveru, lebo pri takom návrate, aký sme spravili a pri takom zápase, aký sme s nimi dokázali hrať, to bolo k úcti možno aj to šťastie, keby sme mali trošku lepšie na konci a dať nejaký ľahký koš ešte. To viac to mrzí, že to bolo naozaj iba tak málo k tomu európskemu víťazstvu. Tak málo, ale o to viac musíme ďalej pracovať a poučiť sa z nejakých chýb a stále sme len v začiatku, ešte stále máme šancu, dokázali sme si, že vieme hrať s európskymi tímami a musíme sa pobiť o ďalšie víťazstvo na budúci týždeň. Jedna vec veľká škola a druhá vec obrovské sebavedomie pre baby, že dokázali s gréckym vicemajstrom odohrať takto partiu. To je to, do toho zápasu sa nedalo hrať ísť inak ako so sebavedomím, pretože tá ich kvalita, ktorá bola na ich strane, čo sa týka aj zahraničných hráčok, bolo vidieť, zobrali kopec striel, ale myslím si, že napriek tomu všetkému dostali sme ísť po nejaký tlak, boli z toho nervózne, dokázali sme to aj my využiť, ale takisto sme boli určite niekedy trošku splašené a chceli sme to rýchlo nejak tak zlomiť a možno, že ten kúsok mali práve nejaká tá skúsenosť k tomu, že by sme niečo zahrali možno do konca, aby sme dali taký koš, taký, čo by ich porazil. Mali sme niečo nakreslené, bohužiaľ trvalo to trošku dlhšie, pričom som povedal, že keď bude 4 sekundy musí vyhodiť, nestalo sa, ale tak to je, no proste. Nie, chceli sme hrať na 2 body jednoznačne pod koš, ale nevyhodili sme. Čím ste sa vrátili, tých 11 bodov, Manko minus 11 bodov po prvom polčase nebolo príjemné, čím ste sa vrátili do zápasu? Dobrou obranou začali sme brániť, jednu na jednu situáciu sme dokázali ubrániť, hrali sme tvrdo v obrane, z toho sme aj prechádzali do nejakého rýchlejšieho protiútoku a dokázali sme naozaj využiť jednoduchý pick and roll, keďže hrali nejaký step out, to znamená vyskočili a padli nám nejaké tie strely k tomu, plus pridali sa k tomu diváci a to vás potom ženie sami. Ručáková nejak nečakane vypadla? Trápi ju tá plantárna fascia a už po včerajšom tréningu to bolo také, že nemohla ani chodiť, bohužiaľ je mimo na nejaký určitý čas. First of all, it was a tough game for both teams, tight game.
For us, it was a game, we wanted to play the game at 60-65 points because we were in a very bad day offensively. So we are happy we won. I want to congratulate both teams, Slavia, but my team also, and my players. And, we have a long way in front, so we keep going. It's just a win, and we should correct our mistakes like everybody and go on. With coach Zuzana Zhirkova, you know each other? No, I not personally, but I watch her, I scout her. She's a good coach. I congratulated her for her job in Besiktas. You guys do a very good job, and you have very good potential. So keep doing. And what do you think about performance of Slavia? Tough opponent? I think it's a tough team. They are very well skilled players. They have the flow in their game, and they have size, good size. This what happened today. They zone us with good size. We did many turnovers, and we pay for this with layups. And they beat us on rebounding. So I think you have good potential. I cannot predict the future, but I wish you the best. And I want to congratulate your fans as well. Thank you. 2 games for you, 2 wins in Euro Yes. Cup, so happy with that? Yes, of course I'm happy because the Belgian team, they are very good team, very very well skilled. Everyone shoots the ball, everyone drives. We are very happy, but it means nothing because last season we did wins away, but we didn't end up well. So we should correct our mistakes and go on. Like I said, we have a long journey in front of us.